Priatelia, za malú chvíľočku príde krásna dáma zo Žiliny. Má taký krásny podmanivý hlas a nebude na scéne sama, pretože bude doprevázať jej manžel Renata Čonková a Emílio. Krásny podvečer všetkým. Ahoj, Danielka. Ahoj, Zlatinko, ja ťa pozdravujem. Prosím ťa, chcem sa vás dvoch spýtať, no krásne vám to spolu sluší, áno, žiarivé farby a tak to má byť, pretože samozrejme my chceme potešiť nielen ucho, ale aj oko a to sa vám podarilo krásne. Povedzte mi, samozrejme Emílio skladá väčšinu vašich skladieb, alebo by som povedala všetky? Skoro všetky, áno. Skoro všetky. Ty aj textuješ, alebo ty máš dvorného textára? On má dvorného textára, Pala Kubicu. Takže texty máme už poriešené, ale hudbu teda prevažne Emílio skladá. Nádherné skladby. Zaznie dneska aj druhá pesnička v poradí. To máte na Zlatom šlágri, tak presne to roku. Tak. Veľmi sa tešíme. Letné reggae. Áno, máte veľa koncertov, takže už viem, že v lete nikam nepôjdu, pretože chcú byť s vami, s divákmi a fanúšikmi, čo nás veľmi teší. Ešte mi povedzte každý, čo pre vás znamená slovo, keď poviem hudba? No tak hudba pre nás znamená všetko, znamená pre nás priateľstvo, priateľstva s ostatnými interpretmi, s kapelou, s hudobníkmi. Proste stále sme s tou hudbou, žijeme s hudbou. Emílio, ty čo povieš na to? Tak hudba pre mňa znamená, že veľa farieb, neskutočné množstvo farieb, lásku, hnev. Aj hnev? Aj hnev, v hudbe môže byť. To je život, áno. No a proste všetko, pre hudba je život. A musím povedať o tejto dvojici, samozrejme, oni hudbou žijú celý rok, pretože sú pedagogmi a učia samozrejme aj ďalšie mladšie generácie, aby milovali túto hudbu tak, ako oni dvaja. Ďakujeme pekne. Presne, manželia tak. Čonkovci!